Prehráva 2-5. Na podaní Kajnat. Veľa pekných výmen sme nevideli. Prakticky žiadnu, ale Z pozície podávajúceho hráča. pretože si to všimol, body patrili jeho superovi. Pištej začína druhý set. Ťaží dosť zo svojho podávania. Práve to som 3 pri podaní svojho súpera. Si aj s tým tréningovým výpadkom, že tie nohy jednoducho už nevládzu po tej enormnej záťaži tento víkend. Rozhýbať Tomasa Kajnata. Či už na backhand, na forehand. Ale Tá loptičky naozaj dosť často praskajú, pretože sila a intenzita úderov týchto hrá. to je neuveriteľné, z akého výklonu do... Momentálnu stolnú tenisovú jednotku. Ale aj vyrovnať stav v tomto treťom sete. Od úderu sú tam ešte rôzne rotácie a dokážu to vrátiť na druhú stranu šičku na nervy a opakujem, veľmi mi pripomína štýlom Rí. Ale to musíme opakovať, veľmi účelný. 9-8, podáva Kajnat. Tomasa Kajnata. No. Že ani nie je dole výmeny veľmi. Ale teraz sa mu... Dodať mu novú energiu a nové síly. Krásny príjem nad stolom, oklamanie. To bola loptička par excellence a naozaj a opäť. Aby si Tomas Kajnat nemohol... Nás čakajú majstrovstvá sveta v Moskve, ale takisto aj majstrovstvá Európy potom v septembri a dokonca Slovensku bude svet. V 5. sete. Krásne. Ojoj. To snad niečo predvedol Ľubo Pištej. Dúfajme, že sa mu pritom nič nestalo. No, nevyzerá to dobre. Nevyzerá to dobre, ale ten backhand, čo tam hodil ešte pred týmto zranením, ale to vyzerá niečo s kolenom alebo so svalom. Počuli sme tam aj výkrik 5, ale je to samozrejme bolestivé. Môže byť natiahnutý sval, môže tam byť hocičo a dúfajme, že nie, lebo majstrovstvá sveta sa blíži a Ľubo by určite veľmi chýbal nášmu tímu. Zrejme to ešte chce skúsiť, vzhľadom na to, že vedie v tomto sete, ale... A znížil stav stretnutia na 3-2 na sety. Či skončia do konca nášho priamého prenosu, ktorý je plánovaný... Byť na stupni víťazov úlohe majstra Slovenska. Zrazu zistil, že to možno je. Tak už asi nie. Takže uvidíme, či to bude ťahanica o každý bodík, alebo niekomu zosú. Podáva Pištej.
Sínat. Skóre. Áno, presne roh stola. Presne roh stola. Pozreli na ukazovateľ skóre. Áno, je tam 5-4 pre Pišť. Asi to mrzí najviac v tomto 7. sete. Ocenia. Vedenia sa v tomto sete ujíma Pištej. A nielen vedenie, ale dokonca... Ľubo Pištej a podáva. A nakoniec Ľubo Pištej, ktorý obrátil priebeh tohto finálového zápasu, vyhral v 7. sete 11-8 a stáva sa novým majstrom Slovenska. Tomáš Kajnat, ktorý v lani skončil v semifinále, teda o jeden stupienok postúpil vyššie, ale Ľubo trieda Erika Iláša. 3. miesto.